začal som z toho čítať a ten investor normálne, odtedy ich nazývam, že sú to veterní šmejdi, proste predajcovia čohosi, čo tu nepotrebujeme, čo tu likviduje život, prírodu, krajinu, všetko, za účelom zisku pár ľudí, ani to nikdy nebude funkčné. Minister Taraba párkrát o tom povedal, že keď sa to aj postaví, tak sa to nebude pripájať do siete. Fakt tá sieť to nepotrebuje, neuniesie, proste akože úplne, nehovoriac o tom, že máme 30 rokov ustálenú spotrebu, okolo 30 terawatt hodín ročne Slovensko, máme miernu nadprodukciu elektriky, hospodárstvo je v recesii, európske určite, a vízia, že by sa v nejakom 5-ročnom, 10-ročnom cykle to malo nejako výrazne meniť, neviem, nevidím to tak, ale môžem sa mýliť, čak dobre, ale toto nie sú nejaké moje myšlienky. A oni stále strašia tým, že 30 rokov míňame 26 až 29, maximálne 30 terawatt hodín denne a že v roku 2030 to už bude skoro 40 terawatt hodín a v roku 2045 to bude o polovicu viacej. Že človek na to pozerá, odkiaľ toto beriete, odkiaľ to vychádzate, že ľudia si dobíjajú elektrické autá, že energetická náročnosť domácnosti a neviem čoho proste, ako pričom kľúčový v tomto je priemysel. A ten priemysel, jednak od socializmu, tu veľa priemyslu ubudlo a v súčasnom stave začína ubúdať tiež. Takže tie ich celé nejaké také strachy, odpájenie sa od kvázi ruských zdrojov, aby sme neboli nejakí závislí proste akože z druhých krajín, a keby sa tie vrtule a tie technológie vyrábali tu na Slovensku, že si to tu vyrobíme z vlastných kompozitov a surovín, proste a budeme úplne sebestační, proste to sú tak krátkozraké a manipulatívne informácie. Na tú informáciu, že to jadro sa vyrába za 136, to v tom parlamente vybral normálne z tej klimatickej koalície chlapík, tak mu hovorí ten z SPP, že sú to nekorektné grafy a do toho sa prihlásil chlapík z klubu 500, neviem jeho meno, pardon, a hovorí, že prosím vás, jak je možné, že jadrová energetika minulý rok dosiahla pri týchto cenách, ktoré nám tu prezentujete, zisk 250 miliónov eur. A on tedy začal koktať, že toto robila nejaká nemecká agentúra, a že do toho grafu ona zakomponovala to, že nemáme nič, čisté pole, tabula rasa a ideme teraz stavať jadrovú elektráreň, tak všetky tie náklady na tú výstavbu, projekty a proste pripájania, všetko, čo, samozrejme plus to jadro do toho a neviem čo celé, tak to keď na nejakom horizonte, možno keď bude, vymyslím si, 5 rokov vyrábať, tak vlastne tá cena vyjde takto a tu ideme postaviť veternú elektráreň, tak vtedy to proste akože vyjde takto. Ale zase tam bere len to, keď vyrába tá veterná elektráreň a dodáva tam niečo. A neberie to proste objektívne, koľko stojí to vyvažovanie, to dokupovanie tej energie a tohoto celého proste. A to, že my už tie jadrové elektrárne tu máme, takže tie ceny sú niekde úplne inde. Tie manipulácie dokážu zájsť do takých vzdialeností alebo do takých absurdít, že si dokážu vymýšľať úplne a klamať, všade si to natáčame, máme z toho videozáznamy o hocičom. Ďalší takýto negatívny prvok je, že seizmicita. Investor v obci Radimov dostal otázku, čo s tou seizmicitou, hovorí, to je tak dokonalý vyvážený mechanizmus. Aby ste mali predstavu, na tej 266 metrovej vrtuli, teda keď meriame tú výšku vlastne ako hore v tom liste, ten list má dĺžku 80 až 100 metrov. On má hmotnosť 15 až 25 tón. Jeden ten list. To není, že čo si z papiera tuto, alebo proste akože z čoho si. To je jeden list, oni sú tam 3. To je obrovský gigant, ktorý sa točí rýchlosťou, ktorá na konci tej vrtule dosahuje rýchlosť 450 km za hodinu. 450 km za hodinu. Keď si predstavíte, že by mala priemer 100 metrov, teda priemer dĺžku toho listu, takže vlastne ako priemer celého toho rotora je 200 metrov a obvod kruhu sa počíta pi krát d. D je vlastne priemer, to je 200 metrov, pi je 3,14, takže to vidí nejakých 628 metrov a ona sa točí rýchlosťou 14 krát za minútu, takáto gigantická vrtuľa, čo je zdanlivo pomalé. To sa točí tako, to úplne tak akože pomaličky proste, akože ide úplne, že nič moc. Každé 4 sekundy opíše ten kruh, takže každé 4 sekundy prejde tých 628 metrov. Čo keď si potom hodíte do kalkulačky, proste ja vidím vám hodinová rýchlosť 450 km za sekundu. Ten mechanizmus, ktorý váži tých jeden ten list 15 tón, plus rotor k tomu, že proste priemer toho celého točiaceho mechanizmu je okolo 60-65 tón. Pri 100 metrových vrtulách je to ešte ďaleko viac. Čiže takýto obrovský gigant sa tam točí na tom stĺpe a to vytvára určité vibrácie
seizmické, je ich 5 druhov, priečné, pozdĺžné, ešte nejaké, nie som zase taký seizmológ, že by som to celé ovládal úplne, ale v tej štúdii v Hornej Kráľovej, ktorú, prečítal som takéto štúdie 3, každá má asi 400 až 600 strán, sa píše, že pri styku s pevnou stavbou, je tam v zátvorke pilier diaľnice, priehrada, rodinný dom, za určitých podmienok môže rozkmitať a trvalo poškodiť tieto stavby. To je v EI, Horná Kráľová. EIA v Drahovciach, tá je odfláknutá, že až. To naši odborníci už sa stránia posudzovať takéto projekty, totiž od roku 2015 je každý takýto odborník právne postihnutelný za nejaké nepravosti alebo za nejaké chyby, ktoré v tomto uvedie, pretože tam dochádza k ohrozeniu verejného zdravia. Takže oni si potom najímajú českých odborníkov, ktorí sem ani neprídu, ani si to nepozrú, ani nezmerajú nejaký nulový stav, ani nič. Ten korektný slovenský vibroakustik aspoň napíše do tej správy, že ten infrazvuk, teraz sa vrátim na sekundu k infrazvuku, nie je možné, on nemá taký 25-ročný výskum, ako má ten švédsky profesor, ani taký nejaký modelový software k tomu, nie je ho možné relevantne predikovať, takže vlastne bude ho možné zmerať až na zhotovenom diele. A toto je tá EIA. A s takýmito výsledkami, kde je napísané, že tá seizmicita môže trvale poškodiť pevné objekty, to šírenie tých seizmických vln zase závisí od podlažia, závisí od vlhkosti, ktorá je v pôde. To súvisí s tým podlažím zase, či sa prenáša viacej v kamenných vrstvách, alebo v nejakých pieskoch, alebo v nejakých ilovitých pôdach, zase nejaké v tekutých pieskoch a podobne. To je toľko veľa parametrov, že až, ale v tých štúdiách to je. Potom je tam vplyv na zdravie človeka, sú tam nejaké správy, čo to robí proste so psychikou. To som vôbec nespomenul stroboskopický efekt, to zase tí investori, ona tá vrtula v takéto výške, vždy keď slnko vychádza a zapadá a svieti vám a tá vrtula sa točí, tak to spôsobuje také kmitanie svetla. Bol som v Čechách pri takejto vrtule, poviem vám, že po 2 minútach v prostredí takéhoto kmitania je človeku zle. Normálne fyzicky zle. To akože systém, ktorý proste psychicky, ktorý bežne vníma prostredie nejaké také stabilné, zrazu mu tam niečo takto robí proste stále. Po 2 minútach mu je zle. My na to nemáme normy na Slovensku. V Nemecku na to majú normu, kde sa hovorí, že pokiaľ je to kmitanie pod 30 minút, tak sa nepovažuje za nejakú záťaž. Takže to slnko vychádza, no ide za 30 minút prejde nejaký kus. Takže vlastne, a potom mi vychádza, že takých dní, kedy je ono viac ako 30 minút, je iba 20 do roka a to nie je nejaké významné. To je nejaké... A potom tam majú v tých ich štúdiách, že vlastne je možné jednoducho toto odrušiť roletami alebo vhodnou výsadbou stromov. Takéto príklady sú tam akože uvedené fyzicky. Tak to som im tam tiež pripomienkoval, že vážený, že to ten človek má každý deň ráno od 6:40 do 7 hodín 10 pozaťahovať všetky rolety domu, aby mu celý byt alebo dom nekmital vnútri svetelne. A čo keď robí na dvore? Niekde na záhrade, alebo sa deti hrajú v škôlke, alebo proste je vonku. A tie stromy, ktoré tam chcete sadiť, ako to odrušovanie, to tam budete sadiť rovno také 50-ročné stromy, veľké košaté, lebo proste, keď tam dáte malú sadenicu, tak to bude trvať 15 rokov, kým sa trošku rozrastie, že by to možno niečo odrušilo. Že títo ľudia, ktorí to presadzujú, oni absolútne nemajú cit, absolútne nemajú trošku nejakého zdravého rozumu. To je tam normálne len vidina toho, že musíme to tu postaviť, musíme dekarbonizovať spoločnosť, musíme ísť so západným svetom, sú za to peniaze. Tajomník ministerstva hospodárstva povedal, že Slovensko sa zaviazalo, že do konca tohto roku pripraví metodiku, vhodnú metodiku pre možnú výstavbu akceleračných zón. Dvakrát zopakoval, že sme sa nezaviazali k výstavbe tých zón. My sme sa zaviazali k úprave legislatívy pre možnosť rozvoja akceleračných zón. Od tohoto záviselo, čerpáme nejaký plán obnovy, to je nejakých 6-7 miliard eur a každá tá miliardová tranža, niečo v nejakých 5-6 dávkach sa vlastne akože púšťa, teraz sme čerpali nejakú 5 plus minus a každá tá miliarda vlastne akože je podmienená
splnili sme podmienky na EU, splnili super, môže ísť tá miliarda, lenže to nie je miliarda, ktorú nám dal nejaký západ, nejaký neviem čo. To je miliarda, z ktorých 10% bola akože tá dotácia a 90% je pôžička. Čiže my si tu požičiavame čosi z peňazí úplne na všetkých, na čosi, čo nie, že nepotrebujeme, na čosi, čo nás prichádza zničiť. Presne takto isto funguje aj dotačný biznis v poľnohospodárstve. Tí poľnohospodári nepestujú to, čo chcú, nepestujú to, čo je treba, nepestujú to, čo je tam vhodné, to som špeciálne teda poľnohospodársky inžinier, nepestujú to, čo je zdravé, pestujú to, na čo dostávajú dotácie. A tie dotácie sú účelovo podmienené. Osevným plánom, chemizáciou, všetkým. To sa brutálne kontroluje. Čiže my si tu ničíme krajinu totálne, z jednej strany, z druhej, z tretej, proste akože že brutálne. A ženieme sa kdesi do nejakej, ja neviem, asi záhuby, alebo nejakej kataklizmy, alebo k nejakému bodu, kedy proste sa čosi stane, neviem. No a tam vlastne smeruje toto celé, že môžem vám porozprávať kopec skúseností aj o tých starostov, aj o tých politikov, proste rozprávate s veľmi vplyvným politikom, ktorý vám povie, že jasné, že je to blbosť, jasné, že toto nechceme a jasné, že je proti tomu. A na konci toho celého povie, že ale viete, my kvôli tomuto nemôžeme rozbiť koalíciu. My musíme dovládnuť, po prípade ešte skúsiť vyhrať ďalšie voľby. Ale to sa teda nesmejem týmto, alebo čosi, začali to tí predtým, tí to v tom pokračujú, tí ďalší, čo prídu, a bude úplne jedno. Či to budú takí, nejakí, onakí, alebo úplne opační, tí to dokončia. Ako sa v tom procese, čo sa vysvetlí. A pri ostatnej návšteve v Himalajách, bolo nás tam 27, také výprave, ktorú sme viedli s manželkou a so synom, bol s nami aj Jozef Banáš. Bolo to veľmi krásne, veľmi silné. Boli sme do takého svätého muža, kto sa s ním poznám, máme sa tak radi. A už keď ľudia odišli, porozprával sa s nami všetkými, navrhli nám tam krásne jedlo a tak odišli a zostal som s ním a hovorím mu, že máme teraz taký vážny problém na Slovensku, že pustil som sa do takého odboja voči veterným elektrárňam proste a že vyzerá to proste tak všelijako. A on tak pozerá na mňa a hovorí, že je veľmi dobré, že si sa do toho pustil. Že fakt je to veľmi dobré. Ale pozor, musí si zachovať svoju nepripútanosť na výsledku. Pretože my nevieme, či je to dobré alebo zlé. Pozrel som na neho a v tom pohľade bolo vidieť, že jasné, že nám obidvom úplne jasné, že to je totálne zlé, ale z pohľadu toho celostného, toho komplexného. Môj otec za socializmu pôsobil, v jednom čase sa stal generálnym riaditeľom pre veci cirkevné, pôsobil na ministerstve kultúry, potom ako námestník ministra kultúry, ešte Válka, potom Kojša a mal na starosti vzťah cirkvi a štátu. Bol vyštudovaný filozof ako doktor filozofie a po revolúcii mal obrovské korektné vzťahy so všetkými významnými cirkevnými hodnostármi, mali ho veľmi radi. Biskupy, výborné vzťahy s Vatikánom, so všetkými zložkami. Nebolo to ľahké vtedy celé ustať, ale teda bol veľmi čestný, korektný, proste úplne seriózny a po revolúcii mal trochu problém s uplatnením v dôsledku takéhoto životopisu, tak sa začal venovať tomu, čo ho od detstva bavilo. Alternatívnej medicíne. Zriadil s takou kolegynkou ambulanciu v Bratislave v Rači a asi 15 rokov tam prevádzkovali veľmi úspešne túto ambulanciu, napísal asi 5 kníh a myslím, prečo som ho spomenul, to by teraz vypadlo, to sa mi moc často nestáva. Aj Ostravu sa stalo. Dobre, no jaj. No, že... Lebo Himalája. Nie, pohode, už to mám. Že vždy tvrdil, že vlastne tá západná medicína sa veľmi krásne vyvinula, je obrovsky prospešná, ľuďom zachraňuje životy, pomáha, ale že je to nedostatočné, pretože sme stratili celostné vnímanie človeka ako celku, všetkých jeho problémov. Že keď má človek nejaký exém, nie je to problém kože, nie je to problém ruky, keď sa prejavila na ruke, je to možno trochu problém, vymyslím si, pečenie, lenže ten hlbší problém nie je problém pečenie. On je niekde hlbšie a
možno ešte nejakého iného orgánu, alebo nejakého energetizmu, alebo čohosi, ale keď ideme ešte hlbšie, veľmi často prídeme ku vzťahom toho človeka, k jeho psychike, veľmi často prídeme do jeho detstva, dokonca ešte do prenatálneho štádia, z hľadiska toho, keď bol vlastne v matkinom bruchu. Veľmi často prídeme do určitých rodových traum a aj ajurveda, taká tá filozofia, ako keby zdravovedy alebo takého správneho spôsobu života, ide ešte aj do takého výrazu, ktorému málo rozumieme, to sú že karmické nejaké vplyvy. A okrem tých sú potom ešte aj duchovné, ktorými sa už ani ajurveda nezaoberá, to je ešte komplikovanejšie, zložitejšie a o to už nejdem teraz ani ja. A toto všetko má vplyv na to, ako človek žije, ako sa mu darí, ako je v živote spokojný, ako je zdravý, aký má vzťah, akú má hojnosť, aké má všetko. To všetko tvoríme my vo svojej mysli, ale je to determinované ďaleko väčšími faktormi, ako si bežne pripúšťame. A sú určité filozofie, ktoré aj v Biblii je napísané tak ako hore, tak aj dole. V tých východných kultúrach tam to berú všetko. Keď si predstavíte atóm, ako nehovorím, že to je základný prvok, ale ako pre tento príklad berme ho ako základný, má nejaké jadro a má nejaké elektróny, ktoré lietajú okolo. Keď si predstavíme bunku, ktorá teda proti atómu je násobne x krát väčšia, však je to nejaká bunka, tak proste tiež má nejaké jadro, tiež tam má nejaké aparáty, nejaké štruktúry v tej bunke, niektoré sú pohyblivé, niektoré sú také statickejšie, proste tiež tam nejako tak podobne funguje. Keď si predstavíme človeka ako takú väčšiu bunku, že máme tiež nejaké jadro, nejaké možno srdce alebo čo proste, a tiež tu máme nejaké štruktúry, nejaké obehové systémy, nejaké všeličo, kde to niečo prúdi trochu, nejaké plyny, nejaká krv, proste ako čosi, nejaké trávenie, prichádza, odchádza, proste celé je to nejaký pohyblivý aparát a to, čo vidíme ako človeka, to tiež není celý človek, to ešte je náš energetizmus, ktorý u každého je rôzne rozvinutý a to všetko má na to vplyv. Keď si predstavíme našu Zem, a teda berieme, že je gulatá, proste má nejaké jadro a má nejaké štruktúry okolo, ktoré tam tiež nejako fungujú. Našu slnečnú sústavu, keď si predstavíme, má nejaké jadro a nejaké elektróny, ktoré tam lietajú okolo. Podobne to funguje v našej galaxii a možno aj v celom vesmíre a možno je to všetko úplne inak. Ale... To hovorí už ten starý rabín. Presne toto, to je najdôležitejšia veta, vždy ju treba mať na pamäť. Takže, ale ak by sme prijali tento koncept, tak všetko sú to podobné štruktúry a presne takto isto sa správa aj spoločnosť. Hovorí sa o kolektívnom vedomí. Kolektívne vedomie má aj rodina, preto sa v niektorej rodine darí a proste sú tam šťastní, majú dobré vzťahy, sú zdraví a podobne. A vedľa sused rodina, celé zle. Majú to v rode, videl to od detstva u rodičov, proste nahralo sa mu to tam človeku a len pokračuje ďalej v týchto vzorcoch. Aj takto. Kolektívne vedomie má obec, každé mesto. Keď si predstavíte Piešťany a Trenčín, Piešťany, odtiaľ pochádza moja mama, starí rodičia a všeličo, no, síce babka bola Češka a takto, ale keď som tam býval, ja som bol z Bratislavy, ja som tam trpel jak správny kresťan. Tam oni majú kúpele, majú tam parky, hrdličky, všetci tam chodia na bicykloch, už dneska je to trochu iné, ale taký pokoj, ja som z toho bol hotový. Dneska je to príjemné, krásne, úplne super. Piešťany v živote nehrali v športe prvú ligu. Ani vo futbale, ani v hokeji, ani v ničom. A to nie je o tom, že by tam nemali dostatočný... Čo to? Pardon, prepáčte. Myslel som... Prepáčte, myslel som futbal a hokej. Tie také najpopulárnejšie športy. Vo futbale a v hokeji nikdy nehrali aj Moravcová a Jojka. Čo to? Hrali prvú ligu? Pardon, tak to bolo niekedy dávnejšie. Nie? To fakt však, ja som športové strana. Skoro mi to... Myslel som extraligu, tu najhlavnejšiu. A mesto 35 km odtiaľ Trenčín, kde pred 2000 rokmi sa zohrala nejaká bitka tam tých germánskych, teda, jak nám to prezentujú s tými Rimanmi, proste už tam to Laugarício, proste nejaký nápis. V stredoveku tam vznikol nejaký vojenský obranný hrad, ten trenčiansky, akože tam rozprávka s tým Matúšom Čákom a tak. Teraz je tam vlastne generálne riaditeľstvo armády Slovenskej republiky, je tam Dukla Trenčín vo futbale, v hokeji, vždy, neviem, kedy vyhrali nejakú ligu, teda tú extraligu, ale vždy hrajú o tie popredné miesta, alebo teda patria k tým nejakým takýmto lepším. A že čím to je, že proste 35 kilometrov, títo nikdy,
tú extraligu, a títo úplne, že taký bojový, proste súvisí to s kolektívnym vedomím toho priestoru. To sa dá meniť zmenou človeka, alebo tým, že tam prisťahuje veľa iných ľudí. To nie je, že si zvolia iného starostu, však už z tých starostov tam bolo proste koľko primátora, koľko proste akože a všeličo iné. To isté súvisí aj so Slovenskom, to má svoje kolektívne vedomie. Nemáme nejaké mentálne výhody, krásne, nádherné, ako sme pracovití, ako sme citliví, ako sme inteligentní, ako sme dobrosrdeční a kopec takýchto ďalších. Ale máme aj určité mentálne, ako národ, určité mentálne nedostatky. To preskočme. Tí, ktorí manažujú tieto procesy vo svete, a čo je najväčšia sranda, a to nemenežuje jedna skupina ľudí. Manažuje to viacero skupín vo svete a nie sú v rámci alebo v nejakom vzájomnom súlade. Takže jedni to chcú nejako, druhí to chcú trošku naopak, tretí to chcú ešte trošku inak. No a dochádza tu k určitým tlakom medzi tým a proste akože to sa rôzne prezentuje. Takže pre mňa takéto veci sa nemenia, že zvolíme si nového primátora a zrazu sa to mesto bude mať nejak ináč. Zvolíme si nového... Máme sa horšie. No, máme sa horšie, napadlo ma to cestou sem. Totiž počul som, že raz tomuto plénu niekto vyčítal trochu, že poviem to aj za seba, že my sme tu tí, ktorí sme toto teraz spôsobili, čo sa tu deje. Čo sa tu dopustilo. Nejako. Po ceste sem ma k tomu napadol krásny hnem. Myslím, že Miloš Forman použil tento príklad ešte kedysi, keď povedal, že my sme tu v socializme žili akoby, teraz myslím to v dobrom, v zoologickej záhrade. Boli tu určité istoty, boli tu určitá bezpečnosť, určitý poriadok, určitá ľahkosť toho života. Kto chcel, to mal ľahšie, kto chcel, to mal ťažšie. Tie záviselo to veľa faktorov, proste ako úplne, pre mňa to bolo krásne. To celé bolo krásne. Prišla zmena a tou zmenou vzniklo to, že tie klietky alebo čo to zrazu boli preč. A vznikla tu džungla. Zachránca, kto môžeš, porad si sám. A to viem, tým, že som trochu aj teda mám také zootechnické vzdelanie, keď sú bažantnice, kde chovajú malých bažantov a keď ich vychovajú proste v stovkách a potom ich vypúšťajú do prírody, ako pre polovníkov, prežiteľnosť tých bažantov z klasických bažantníc v prírode je 0. Ten bažant nevie, že má vyskočiť na strom, že sa má schovať pred líškou, že nemá behať po ceste, že proste on nevie žiť. Proste po mesiaci je ich v tom priestore 0. Preto ich potom vypúšťali deň pred polovačkou, aby teda bolo ešte čo, aby bolo čo, dožili ten druhý deň, hej, nech toto ako je čo polovať. A takto isto sme sa tu ocitli my. Do toho prichádza obrovská technologizácia. Keď si predstavíte, že manželkyňa teta, keď prišla z Čech do Serede, tak detko tam prišlo na voloch a na voze ju niesol, to mala Vianoce, že išla na voze na voloch. To bolo ešte v tomto živote človeka, ešte stále žije. A to porovnáme s tým, čo je teraz. Proste ako máme neskutočne obrovskú technologizáciu všetkého, a to ešte nie je koniec, proste kam sa to vyvíja. Že tieto trochu aj znásilnenia, jedno, druhé, všelijaké ďalšie, obrovské takéto technologické zmeny hodnôt, priorít, zmeny ďalšieho, všetkého možného, do toho tie hypotéky. Teraz som videl krásny obrázok, hore bola výstavba socialistická sídliska a tam, že proste je to taký paradox, že teraz si ľudia berú 45-ročné hypotéky na byty, ktoré v socializme sa rozdávali zadarmo. A potom bola fotka Gustáva Husáka, tak tam pozerala a tam taká otázka, že máte sa lepšie? No, dobre, nemusíme plakať za tým obdobím, nemusíme to tu nejako byť na to zlý alebo dobrý, proste nejako to bolo, teraz to tiež je nejako, tiež to by byť krásne, záleží od každého, ako si to urobí. Ale teda ide o to, že tieto tlaky spôsobili také zmetenie priorít človeka a jeho života, že sme na tom ako spoločnosť veľmi zle a v tom kolektívnom vedomí je to cítiť. A tieto veterné elektrárne a tieto environmentálne projekty, ktoré sa teraz prišli ako taká choroba človeka, môj svokor mal tlak občas, že 270. Normálne ten tlak, keď človek má 180, tak už ho liečia ťažko, lebo proste že vysoký tlak mal 270. Keď mu to prvýkrát merali na záchranke, tak vymenili 3 tlakomery. On už úplne, že niečo sa deje, nie, pán inžinier, všetko je v poriadku. Toto, potom mu niečo pichli a keď mal 190, tak ho posielali domov, že už je dobre, že fajn. A do toho mal ťažkú cukrovku, do toho potom prišlo zlyhanie obličiek, tak chodil asi 2-3 roky na dialýzu, alebo 4. A
A ešte neviem, čo všetko tam chudák mal, to bol Brutus. Ten organizmus už normálne centrálne kolaboval celý. To už bola otázka času, kedy tam niečo rupne tak, že už to proste skončí. A toto isté sa teraz deje s nami, ako so spoločnosťou. Že pre mňa je zbytočné sa rozčulovať na nejakého ministra, na nejakú inštitúciu, kde si v Šuranoch, mestské zastupiteľstvo alebo nejakú tam úrad životného prostredia alebo koho. To sú veci, ktoré majú úplne inú podstatu. Keby sme tam dali kohokoľvek, najlepšieho človeka na svete s najlepšou morálkou, s najväčšou vnútornou silou a neviem akými hodnotami a akou odbornosťou, dopadlo by to presne takisto. Poviem vám, čo dokáže v tomto spôsobiť duchovná sila. Možno ste počuli o príbehu o Gandhim, mladom, ktorý keď doštudoval ako právnik, poslali ho do Južnej Afriky, aby tam išiel trošku pomôcť tým miestnym Indom, ktorí tam žili v ťažkých podmienkach, veľmi ťažkých podmienkach, čo si ani nevieme predstaviť. A mladý, ušatý, tenký, polobosý Gandhi prišiel za najväčším generálom anglickým, ktorý mal pod správou polku Afriky, volal sa Jan Smuth, Jan ako I-A-N, S-M-U-T-H, Smuth, také to anglické. Otec filozof povedal, že tí Angličania vlastne, malá odbočka, v tom ostrovnom systéme, furt napitý tou whisky, sa tam vlastne medzi sebou príbuzensky krížili stovky rokov, trošku z toho zdementneli, trošku boli takí stále opití a i výslovnosť bola taká trošku ťažšia a my sa ako teraz všetci učíme napodobňovať. Že je to jedna z teórií toho, že prečo tí Angličania tak vyslovujú, taká malá sranda na bok, ale Angličania sa celkom ľahko učí, proste toto je to fajn. No, vrátim sa naspäť, prišiel sa týmto generálom, prišiel mu oznámiť, že mu vypovedáva vojnu. Ten generál začal smiať, proste čo tu taký Ind v okuliaroch, mladý, ušatý, čo chce. Gandhi pokračoval a hovorí, prišiel som vám ale povedať, že my tú vojnu vyhráme. Ten už sa smial, že úplne už tam bol v popoku od toho. A tomu hovorí, a čo bude na tom najzaujímavejšie, keď táto vojna skončí, my dvaja budeme najväčší priatelia. Tak ten, že už sa valal po zemi, to bolo prezentované od smiechu a Gandhi sa vyzul z takých sandálov, takých, čo sa neboli úplné sandále, len také nasúvacie. A tieto sandále vám darujem na znak toho, že čo hovorím je pravda. Potom sa tam udiali nejaké veci, potom Gandhi odišiel do Indie, potom oslobodil Indiu, akože tak to zoberieme tak jednoducho. A v 47. keď prvýkrát priletel do Veľkej Británie, do Londýna, na letisko Heathrow, vystúpil z lietadla, tak tento generál ho tam čakal v tých Gandhiho sandáloch. Že nás často to zapína do nejakého boja. Poďme niekde protestovať. Teraz som videl nádhernú fotku o roku 89, že vlastne my sme tu oslavovali, keď národ povstal proti sebe. To už môžeme riešiť. Určite bolo veľa ľudí nespokojných, určite tu boli veľmi zlé a ťažké veci a všeličo, ale vlastne pre mňa každý protest, každá manifestácia, každé takéto násilie je povstanie proti svojej podstate. Ľudia sa ma často pýtajú, že ako to dopadne s tými vrtulami. Ja na nich pozerám, že počúvajte, keď človek ochorie na rakovinu, ako to dopadne? To záleží ešte od veľmi veľa faktorov. To záleží od toho, ako si uvedomí, prečo ochorel, čo je ochotný s tým urobiť, čo je ochotný preto urobiť, ako je ochotný zmeniť svoje myslenie, svoje správanie, svoj spôsob života, akú liečbu zvolí toho celého. A potom to ešte závisí od veľa ďalších faktorov, ako to celé dopadne. A presne takto isto je to teraz s týmito vrtulami. Oni sem prichádzajú niečo spôsobiť. Slovensko spolu s Maltou sú dve krajiny s najmenším podielom veternej energie v priestore. Na Slovensku sú teda 4 vrtule, slovom 4, sú pri obci Cerová, toto na Záhorí. Sú 30 rokov staré, už keď ich montovali tam, tak boli, neviem, 9-12 rokov, staré také polovyradené. Je to nejaká zastaralá technológia, z čoho jedna vrtula je dlhodobo
už nikdy neopraviteľná, ona už nikdy nebude fungovať, stále tam trčí a teda ten investor je tam asi na ozdobu, neviem. Druhá je už tiež nejaké mesiace nefunkčná, idú dve a ten projekt je proste celý úplne, že v mínuse. My tu nemáme žiadnu vrtulu a teraz tejto nuly poriadnu, teda to oni majú výšku 60 metrov na vrchu tých lopatiek, čiže to je malinký trpazlík oproti týmto plánovaným 266 metrovým tuto. Že my tu z nulovej skúsenosti, z nulového všetkého vlastne ideme zrazu zamoriť celý priestor. Je to mor, veterný mor, ktorý nás prichádza zamoriť. A neviem, či ste videli Jaroslav Dušek, taký český mystik, keď prišla korona, tak asi po 2 týždňoch urobil také video s profesorom Calábkom. Neskutočnú múdrosť má ten profesor. A on rozprával, že Čechy obišli najväčšie mory v strednej Európe, v tom stredoveku. Išiel zo Španielska, kosil 100 000 ľudí, proste Francúzsko, Nemecko, Čechy nič. A potom pokračoval ďalej od Prešporku, akože na východ a podobne. A to všetko hovorí, čo to je? Prečo sa to stalo? Co je zatím? A on ten Calábek hovorí, že v Čechách byl totiž aktivován archetyp Anežky České. Čo to je? Poďme to aktivovať. No, nič viacej sa tomu nevenovali. Pre mňa toto stačilo, poviem to len svojimi slovami. A to nehovorím, že teraz máme ísť touto cestou, alebo čo, ale na každom rázcestí stál nejaký obrázok, nejaká soška Anežky České. Pri každej studničke, u každého človeka doma, bol nejaký oltárik, nejaký chrámik, človek ju vnímal ako nejakú patrónku národa, prihováral sa k nej, modlil sa k nej, vnímal ju ako nejakú duchovnú silu, ktorá bola v priestore. A to sa taký Francúz, prepáčte, v tomto som taký slabší, robil 4 veľké štúdie o moroch v Európe. Výsledkom jeho štúdií bolo, že všade, kde šiel nejaký svetec, preto si tí hradní páni tam držali nejakého toho askéta, nejakého relatívne pre bežných ľudí čudáka vlastne, že tam býval niekde v Trihrade v jaskyni alebo kdesi. Že tá vibrácia toho priestoru bola v takej úrovni, že tá choroba tam nemala na to vplyv. Choroba je vždy prejav dlhodobej neharmónie, že ak je organizmus, a to je teraz jedno, či tá bunka, či ten človek, či tá spoločnosť, ak je dlhodobo v nejakej neharmónii, tak príroda to harmonizuje likvidáciou. Vo svojej knihe som to popísal, dnes to prichádzajú značky ako Daj prednosť v jazde, Spomal. To sú také drobné, niekto má migrény, niekto má nejaké drobnosti. To sú tie záťaže, ktoré tu už máme teraz. Tie nejaké továrne, nejaký hluk z dopravy proste ako takto, možno nejaký ten chemtrails, nejaká chemizácia, to všetko, čo tu prebieha na nejaké úrovne. Keď to nechápeme, prichádzajú väčšie výstražné tabuly, stopka, prikázaný smer, čosi, to už sú nejaké také drobné, také vážnejšie systémové zlyhanie, nejaké drobné operácie, slepé črevo, voľaké drobnostičky. Keď to nechápeme, prichádza semafor, proste úplne, že to už je vážna výstraha, to už je nejaká tá, možno, jak Mikuláš Štefan hovorí, rakovinka, mŕtvička, infarktík, čo si také vážnejšie. Ak kto to nechápe, tak tam je železničné priecestie, normálne z závorov, preletí cez to a tomu hovorím, že vidíme sa v ďalšom kole. Osobne som bol v jednom čase. Mali sme firmu s 80 zamestnancami. Dvaja spoločníci sme to tam celé nejako viedli o život. Bol som vtedy poslanec obecného zastupiteľstva, predseda kultúrno-spoločensko-náboženskej komisie, podpredseda krízového štábu a predseda štábu civilnej obrany v rámci obci. Bol som člen rady školy, predseda rodičovského združenia. S deťmi som viedol 2 krúžky na škole, šachový a krúžok mladých svišťov, kde chodilo pol školy proste ako takto úplne. Do toho som hrával tenis, dosť aktívne, každý druhý víkend som bol na nejakom tenisovom turnaji niekde a týždni som si odbiehal z toho podnikania a trošku to nejak zharmonizovať, tak som proste trénoval nejako, proste hral nejaké zápasy, nejakú ligu veteránov v Trnave. No a do toho som bol aj manžel, rodič a proste toto všetko. A tak asi vidíte, ako vyzerám, že som úplne mladý chalan, teraz mám 51 rokov a takýto šedivý som už možno 10 rokov alebo aj trochu viac. A v jednom momente
ma asi 4-krát operovali za 2 roky, trošku som zošedivel, som mal pôvodne čierne vlasy a strátil som čuch. Ten čuch a strata v roku 2011 bola tým posledným prvkom pre mňa, našťastie, ktorý som mnou zatriasol po tých 4 operáciách, že kamaráty, čo ešte chceš? Kedy to pochopíš? To už som čítal tie knihy, také rôzne filozofické všelijaké, krásne. A zrušil som to podnikanie, 3 roky som len meditoval, očisťoval sa proste, hľadovkoval a čítal. To som sa zresetoval proste ako trošku, finančne sme boli v hlbokom minuse ako rodina, bolo to ťažké ustáť. A potom som sa znovu nejako začal vrácať do života. Mám za to, že ako spoločnosť teraz stojíme pri tom semafóre, možno už stojíme pri tom železničnom priecestí. Cez koronu som sa snažil rozprávať to na tých námestiach, keď ľudia mali nervy na tie svoje vlády, že halo, pozrite sa, akú vládu majú v Rakúsku, úplne inú ako my, myslím tým zložením, že proste niekde bola liberálna, niekde bola konzervatívna, niekde bola ľavicová, niekde pravicová, niekde nejaká, neviem jaká, to bolo jedno. Všetky vlády v tých európskych krajinách dodržiavali opatrenia a vyžadovali ich od ľudí a všetci, ktorí boli v opozícii, proste bojovali proti tej vláde. A hovorím, keby sa dneska normálne lusknutím prstu toto otočilo, že zrazu tá opozícia bude vo vláde a tí v tej vláde budú v opozícii, tak to bude všetko pokračovať do bodky ďalej rovnako a nič sa v tom nezmení. To nesúviselo s tým personálnym obsadením v tých krajinách, ale s niečím úplne ďaleko iným. Presne tak je to aj s tými vrtulami. V tom 2011 až 2015 nás niečo ako krajinu ochránilo. Iná teória tvrdí, že zasiahla nejaká tá elektrifikačná lobby z tých konvenčných zdrojov, ktorá nedovolila sem vpustiť tieto obnoviteľné zdroje alebo alternatívne alebo nejaké a tým pádom to tu nemáme doteraz našťastie. Potom sú ešte nejaké iné teórie. Je mi to jedno, nie je mojou podstatou to presne skúmať, čo sa vtedy stalo. Stále mám za to, že sa niečo podobné stane takéto aj teraz, že proste tie vymyslené peniaze, ktoré sa na to uvoľnili, už sa to vo svete zmenilo, už to padá toto celé, ale teda tí investori, tí politici, tí úradníci, na jednej, možno tu je tá pani, to by som sa teda divil, ale pardon, nevieme meno, neviem ako vyzerá, bol to prírodný festival, kde ľudia behali bosí po lúke. Prišla za mnou jedna pani, ktorá má asi 3/4 hodinu, poviem už tak blbo, že trošku aj otravovala aj keby, jak má upokojiť tú mysel a proste jej sa to nedarí a či to teda funguje a proste jak to celé tam neviem čo a tak a už na ňu pozerám, panenku skákavu, začnite prvým krokom, proste jedným týmto. Dobre, ale prečo to takto, čo tam ide, ako... A hovoria, ja už vás nevládzem, prepáčte úplne, že mali sme tam taký na stánok s tými tibetskými misami a tak. A ona hovorí, no dobre, tak asi vás už veľa zaťažujem. Ja som vám vlastne prišla povedať, že ja pracujem na úrade finančnej kriminality. Ja som vám prišla nejako vyšetriť, neviem. A zaznamenala som niekoľko podozrivých transakcií v oblasti veterných investorov. A všetky tie podozrenia skončili ad acta odložené niekde v archíve, bez možnosti ďalej to skúmať a niečo riešiť. Som úplne znechutená, neviem, čo mám robiť, na čo som tam tej práci. Som tam už kopec rokov, nepamätám si to číslo koľko, ale veľa. A úplne aj kúkam a rozmýšľam, čo mám s touto informáciou robiť, na čo mi je. Proste, no tak, hej, no čo, ako to. Boli zaznamenané nejaké transakcie, hej. Máme aj my nejaké správy poslancov obecných zastupiteľstiev, ktorí sú s nami a dajú nám vedieť, koľko im ponúkli, aby boli za takúto investíciu v katastri obce. Máme aj poľnohospodárov, ktorým ponúkli nejaké peniaze. Potom im ponúkli aj 10-násobok a odmietli ich. Išli za susedom a sused ich poslal kade ľahšie, povedal, keď vás odmietol poľnohospodár, asi vedel prečo. To sú doslova pre mňa hrdinovia tejto doby. A potom máme takých, čo by za peniaze zapredali aj, sa hovorí, vlastnú matku. No, ale to hlavné, asi za hodinu za mnou prišla ďalšia pani, ktorá že niečo vyzbierali v rodine na podporu tej našej iniciatívy za pravdu v veterných parkoch a hovorí, prišla som vás podporiť, lebo to budete mať veľmi ťažké. A pozerám na ňu, že ja viem, veľmi si to vážim a ďakujem vám. A ona, že nerozumiete mi, budete to mať veľmi ťažké. A ja pozerám a ona mi hovorí, pretože už bola vyplatená veľká časť peňazí týchto investícií a boli vyplatené aj provízie.
ja na ne pozerám, ona bola už vyplatená veľká časť týchto peňazí a boli vyplatené aj provízie. Pár dní tomu dozadu, čo minister životného prostredia, bol to v komentári, že vypenil na nejakej tlačovke a povedal, že tí starostovia